Po zápasoch v Nemecku sa dnes naši hokejoví reprezentanti zišli v Poprade. Vy v tejto chvíli vítajte aj pri Športe na Jojke. Dobrý večer. Na zraze pred dvojzápasom s Lotyšmi sa trénerovi Ramseymu hlásila už aj prvá posila z NHL, Andrej Sekera. Dve remízy, ale napokon dve prehry. Prvá po predĺžení, druhá po nájazdoch. A tak trenčianskí hokejisti išli vo finálovej sérii Tip Sport Ligy k obhajcovi titulu do Banskej Bystrice za stavu 0-2 na zápasy. Humoristi v Toronte po ňom dokonca vyhlásili celoštátne pátranie, lebo Austin Matthews bol v dvoch zápasoch proti Bostonu úplne neviditeľný, ale v treťom sa to všetko zmenilo. Basketbalisti Golden State prehrali zápas nadstavby NBA vo svojej aréne naposledy ešte v júni 2016. Odvtedy ťahajú sériu 11 víťazstiev. Futbalisti Freiburgu sa cítili ako Alenka v ríši divov. Na štadióne v Mainzi vošli v prestávke za stavu 0-0 normálne do šatne, ale keď z nej vyšli, čelili pokutovému kopu. Medveď a Máša, to je známa ruská rozprávka. Ale teraz fičí iná, Medveď a Lopta, a tiež ruská. Keď v Bostone sa maratón bežal v neľudských podmienkach, povedzte, v akých sa potom bežal ten na severnom póle? A poďme ešte na tipy tipérov. Ja zase verím, že sa stretnem aj zajtra. Majte sa krásne.